Generál Jozef Viktorín si v novom príspevku neberie servítky a otvorene kritizuje politiku progresívneho Slovenska na čele s Michalom Šimečkom. Označil Šimečku za brzdu a ich taktiku za šírenie chaosu a nevraživosti. Konečne sme zistili, ako pomenovať Šimečku juniora. Viete ako? Predsa brzda. Takto totiž on sám nazval stratégiu PS v najbližším období v boji proti súčasnej koalícii. Budeme brzdiť aktivity koalície všetkými. Znova chlapec z Oxfordu a z Bruselu a neviem ešte odkiaľ všadeľ povedal aj to, čo nechcel. Šíriť tlačoviny, billboardy a brzdiť koalíciu pre lepšie pochopenie a postaviť sa proti názoru občanov Slovenskej republiky, to je tá slávna stratégia progresívcov. V naivite mi pripomína plán výťazstva nemenovaného prezidenta na východ od nás. Vyvstáva preto jasná a hlavná úloha všetkých národných a vlasteneckých síl na najbližšie obdobie. Zastaviť toto progresívne a liberálne verbálne besnenie a teraz použijem ich formuláciu a to za každú cenu. Dokazujú, že sú to politické subjekty, ktoré vnášajú do slovenskej politiky nevraživosť, chaos a spoločenskú nervozitu. Ich neschopnosť je evidentná a kto si pozorne všíma vystúpenia Šimečku či Grohlinga, zistí, že v nich chýba obsah. Sú to len také leda bolo zbúchané marketingové aktivity. Povedal by som to takto. Urobme niečo, len aby sme sa cez angažované médiá dostali na prvé stránky. Treba povedať, že dôstojne sekundujú tvorcom bezobsažnej politiky, Kiskovi a Čaputovej. Čo to znamená v realite? Čím horšie na Slovensku, tým rýchlejšie a viac sa zapáčime našim tútorom zo zahraničia, pretože splníme domácu úlohu. Lebo služba cudzím záujmom je ich energetickým pohonom a judášsky grož za to perfídna odmena na vytváranie a šírenie zloby medzi občanmi. A potom nemajte penu na perách, napísal Viktorín. Kliknite na odber v4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.